Sirena. Povysýpaj aj všetky myštičky, povysýpaj. Chyť za uško chyť. To potom pozbieraš, čo ti spadne, to potom pozbieraš. Teraz chyť za uško a vysyp. Potom pozbieraš. Najprv... No pozbieraj, čo ti povypadávalo, pozbieraj. Choď pozbierať, choď. Tam je. No, utekaj. Hača. Tam hača Monika. Uh-huh. No utekaj pozbierať tie fazulky, Zlatko. Čo ti povypadávali a tie z tých misiek povysýpaj. Prečo to sem berieš? Také.